Ešte raz. Zbytočne krúciš. Co len záviť stákaš. Počkaj, sa netvárim. Aj dole? Aj dole, hej, brucho. Brucho, čo ti teče? No poď, vážne na seba. No, hej. Co? Na neho. Co? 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 A ostan na dverách. Dobrý. Poď. Vypadni do záveru. Vyšlo? Chuj. No. Co to do piči? Než to by bolo, budem ťa. Povedz, hej. Hej. Tam je. Ale je online. Ťa obľuješ na pleši. Chcem utopiť do vody. Daj si káve. Nechcem. Dobre, dobré. A oni natáčajú toto nehrať. To bude vo videu, co? No, a teraz bereš tašku aj... Nebudeš teraz patať, keď tu stojí. Dobre, to nič to. Poď, Maťo. A to komu si dal? Ešte raz. Ešte raz. Dávaj, dávaj. Až tak sa tešíš. Nebo to vydávaš? To bude za lidi. Super, super. Nie, počkaj. Ale však povedz. A teraz, aha, keď som sa tak rozohnil. Zlatá jedna. No dobre. Dávaj, Edo. Čo pozerám? A. Všetko je dobré, za dobré. Som ti raz whisky. Ešte raz. Posledný. Teraz začaj kokosiny. No, a t... No. Come da porta picchita va bene. Alla mola sotto la luna. Teraz. Come da bene in caviglia. Takže nerozkopovať to tam. Simulačne. Ja to zvykol, že si trošku zapchápal. A daj teraz jemu. A daj mu ten zvyšok. Daj mu ten zvyšok. Pocem do piča. Ale mu treba tiež turba, počkaj. Dobrá fajka tak. Idem? You bitch! Daj mi po kamera. No, čo s tým? Ale čo? Nie, čo s tým? Čami Abu Dhabi. Sadaj som. Dávaj. Co to? Sadaj, to je ruka, krv. Čo mu furt, co to? Co to? To je jebnutý kokos. Sedlak to piči. Dobre. Dobre, toto by bolo.
No, a pohodl sa? Vybač to. No, Čo daj. za kokot mi povedal? Kedy si ty Však šami, dávaj. Zabíra je kokota? Nie, dávaj. Nie, to piči tvoj head. Čo zabijem ťa. Dobre, ešte raz. Dobre, že... Kurec! Stojíš, dávaj. Co tam stojíš? Som ti varil, nestoj tam. A ty furt Ale tam nie až stojíš. tak do kamery Ty blízko, do že piči, som man. videl. Dobre. Tak ešte to je chujovina, to je čistý blúd toto video. Budár. Lebo to je budár. A mimo záber. Že budeš tu tak, hej. A potom tak, že nebolo zavřené zrkadlo, tu taky sa otočíš na mňa. Chápeš? Hej. Takú trajektóriu musíš spraviť. Tak, tak a tak, hej. Ty nakresli? Dá sa slovo. Hej. Ale som trápil, ty. Krík si zamkni, kurva. Dobre, iš... Duchu. Dobrá. No. Múlo! Však to je múlo! Nie, múlo! Múlo! Zlatý jeden. Nechaj si tam. Dobre, daj si to, Rosalinda. No. Ide o to, že teraz vlastne celá rada. Je už zraj. Dobre, to bolo pekné. Dobre, ešte raz. Nebudem piť. Vypiť šaba, neujebuj do... Cože? Asi. Zajtra sa naťaháš jak ten kokot. Dávaj, zaľúbený. Zaľúbený, aké sú zaľúbené? Dávaj, do piky. Poď, načaj ho. Kátka. No, poď, Moje poď. srdce len kvôli tebe bije. Kátka, neopustí. No, sa pohodlíš a povedz, kde je ten zbabelec, dávaj. Grixo. A ja za to môžem, když nie je celé. Nie, to je chyba. No, ideme na to, hej? Čo pán Karči? Ja ti otvorím. Počkaj. Nebudeš ma vplyvať, lebo ty si taký trošku meký. Nebyť to píško. No a teraz do neho štrngni. Nie, dobre. Au! Prestaň, nerob si žarty, no. Dobre. A čo chceš teraz? No. Co. Nie tak. To bolo video! Ja som to vedela. Fajný smrad. Noro še sposil. No poď, pán kameraman. Trzeba dać celulowi ostrów Avila. Na neho, len tak si nátpoň na neho, nič veľa. Pozor. Už to zamknul. Co keď sa bez sebe bieže? Počkaj, že to už osobitne, ty. Kamil, pozri sa na Nora. Ale to sa púči, pán. A sa vystri sa. Na seba nohy pývať. A je vedieť tu na tom problém. Tam je toľko zložitý problém. Počkaj.
Debil. A ešte holý, aha. Ukáž ty, ako... Poriadne buchni. Priematuje. Ideme do palky. Suterénne. Ani smrad. Noro še sposil. Dávaj. Ido, pičky, koľko. Teraz na čabdu, na čabdu. Na čabdu. Dávaj ešte raz. Jak má byť vyrovnaný, keď som videl akurát hada? Prestaň. Nevidel si. Jedno si sa. Ešte raz. Ale. Dávaj. Dávaj. Ty sa píš tam poriadsky veľa. Pač, koľko sa môže plakať. Buďo! S plecami. S plecami. Prekúkajú na čas. No dávaj. Už máš dosť, si myslím, do piči. Čo to je? Nie do piči. No. Tak Čína Ferez, ale umíš takú pôliť, vieš, také pevný. No a teraz. Rozumieš? Posledná scéna, tak si ju kurva dobre toč. Není ešte posledná scéna, ešte o tom nevieš. Dávaj. Tak zóni kľúčku, zóni kľúčku. Zóni kľúčku. No. A do kamery. Ešte raz. Dávaj. Co zrobił? Teď ty trím piču teraz. Dobre. Píšte, ja idem heď do piči. Co porobił? Konečne. Konečne. Ty si kokot. Nerob, píš to. Môžeš sa starať o hercoch. Ja ti varím, že som hladný. Dobre. Do piči. Dobre, teraz originál, to kvapka, výborne píš to. No, takže kvapkalo. Ale nevidno, bo tam ono. Ešte raz píš to tam na Nie, dobre, daj kvapka. Dobre, daj sem. O, teraz to kvaplo. Ste predelení tak pekne deliacou čiarou. Lebo on je zlatý a ja som pôla palič. Aha. No to hočíš. Tým piču, klik si.